prototyp. Áno, presne takto vyzerala moja prvá bábika, ktorú som vytvorila. Keď som začínala, vôbec som nevedela, že bude takto vyzerať. Ja som vedela len jedno, že chcem, aby sa jej vlásky dali česať, aby očka mala maľované, ústočka vyšívané, aby mohla hýbať ručičkami, nožičkami, aby sa jej dalo oblečenie prezliekať. Lenže veľmi som s tým spokojná nebola. Dokonca, keď som robila hlavičku, tak som sa chcela vzdať, pretože doteraz je tvorenie hlavičky najnáročnejšia časť tvorenia. Lenže ja sa nevzdávam a povedala som si, že túto bábiku si nechám na pamiatku, aby som nikdy nezabudla na svoje začiatky. Tieto vlásky sa česať nedajú, topánočky sú zo spodku kartónové, dajú sa vyzúvať, ale môže ich veľmi ľahko stratiť. Ústočka a očka sú takéto. No a teraz je súčasnosť asi takáto, že vlásky teraz bábike prišívam z vlny. Každý vlások po vlásku, preto sa dajú bábike krásne vlásky česať a rôzne upravovať. Očka maľujem trošku inak, dokonca robím takéto vypuklé líčka, aj bradu. A topánočky sú spodky drevené. Napevno sú to pánočky prišité, tým pádom bábika nikdy nestratí a pevne stojí. Aj pri umývaní alebo praní sa topánočky bábike nezničia. Veľký dôraz kladiem na kvalitu, nie na kvantitu, čo mi veľmi záleží na tom. A chcela som vlastne tvoriť bábiky také, aby sa detičky s tým zabavili. To znamená, že dievčatka veľmi rady prezliekajú svoje bábiky, takže každá moja bábika sa dá prezliekať. A veľmi rady dievčatka češu svoje bábiky. Takže vidíte ten rozdiel medzi prototypom a súčasnosťou. Budem veľmi rada, keď mi napíšete, aké sú vaše vizuálne postrehy rozdielov týchto dvoch bábik. Ďakujem za pozornosť. Ahojte!